asi začneme s poslednou prezentáciou. Pre tých, ktorí ma možno ešte nepoznajú, alebo ktorí neboli na prezentácii ohľadom Surveillance, tak sa ešte znova dovolím predstaviť a privítať. Ja sa volám Boris Linka a pracujem ako sales produktový manažér pre Českú republiku a Slovensko v Düsseldorfe, priamo v našej centrále. A som veľmi rád, že vás môžem privítať na tomto špeciálnom a exkluzívnom dni Synology Surveillance, Synology Experience Day 2024 v Prahe. V dnešnej prezentácii sa budeme venovať téme Synology Office Suite a jeho nových funkcií AI. Ešte predtým, než začnem, Igor tu možno už na začiatku spomínal, že tu zaznelo už viacej jazykov. Bola tu čeština, bola tu slovenčina, bola tu angličtina. Mali sme tu aj pána, myslím, že z Francúzska, ale ten to dneska dal iba v angličtine. Ale dali by sme si na začiatku asi takú rozcvičku. Mňa by zaujímalo, my máme v našom československom tíme takú vždy väčšiu prevahu tých Čechov. A mňa by teda zaujímalo, že koľko ľudí prišlo z ďalekého Slovenska. Tak super, vidím tu niekoľko, iba tak asi pár rúk. Asi by som to dokázal spočítať možno aj na jednej ruke. Takže sa môžeme pustiť do tej prezentácie, ale ešte predtým by som mal ešte ďalšiu otázku. Je tu možno niekto z vás, kto nikdy ešte nepočul o tomto názve rozumoví univerzálni roboti? Zase tu vidím nejaké ruky, takže to je super. Tak ja sa to budem snažiť nejako predstaviť. A prečo sa to budem snažiť predstaviť? Ak ste boli na prezentácii Petra Máru, tak tu spomínal strašne veľa funkcií umelej inteligencie. Ako sú nejako integrované a tak ďalej. A spomínal tú históriu iba pár rokov dozadu. Možno do nejakých 90. rokov. Ale prečo by som chcel spomenúť tento román? Je to vlastne román, vedecko-fantastický román, ktorý bol napísaný v roku 1921 Karlom Čapkom a ten prvýkrát v histórii zmenil slovo roboty alebo umelí ľudia. Čiže možno veľa z vás pozná túto tému, že je to nejaká novšia téma, ale nikto nevie, že to siaha až do takého roku 1921. A teraz už k tej téme prezentácie. Táto prezentácia, alebo moja dnešná úloha je to rozdeliť na dve časti. Tou prvou časťou je predstaviť Synology balík Office Suite, ktorý asi väčšina z vás tento balík pozná. A tou druhou časťou bude predstaviť naše nové riešenia, ktoré budú mať integráciu umelej inteligencie. Tak sa pustíme do tejto prvej časti. Synology vlastne Office Suite ponúka jednoduché riešenia pre kancelárske zabezpečenie alebo kancelárske možnosti pristupovania vašich súborov. A čo sú také najväčšie výhody tohto riešenia? Toto riešenie je veľmi jednoduché a spoľahlivé, zároveň bezpečné. Veľkou výhodou tohto riešenia je, že vy vlastníte 100% vašich dát. Čiže všetky dáta sú uložené v našom lokálnom úložisku a nikto iný nemá k ním prístup. A v neposlednom rade by som rád spomenul náklady. Ak si zakúpite zariadenie Synology NAS, súčasťou tohto zariadenia a systému DSM je software, ktorý máte z dispozícii zdarma. Čiže z dlhodobého hľadiska dokážete ušetriť veľké množstvo nákladov. A tento náš balík sa rozdeľuje na také dve hlavné kategórie. Prvá kategória je spolupráca, čiže Synology Drive a Synology Office. Tou druhou kategóriou je komunikácia. A komunikácia zahŕňa 4 jednoduché balíky, MailPlus, kalendár, kontakty a Synology Chat. Poďme si teda povedať niečo viac o Synology spolupráci. Ako som už spomenul, tým prvým a hlavným balíkom je Synology Drive. Je to vlastne centralizovaný prístup k vašim súborom. A ako môžete k týmto súborom pristupovať? Sú také hlavné dve možnosti. Buď budete pristupovať k svojim súborom cez webový portál, čiže cez nejaký prehliadač. Alebo môžete využiť možnosti smartphone alebo chytré aplikácie, ktorá je z dispozícii na rôzne systémy. Potom je tam aj tretia možnosť spomenutá a to je desktop.
Ten desktop je viac využívaný na iné účely a to vlastne primárne na synchronizáciu dát. Čiže vy si na svoj počítač alebo na svoj laptop môžete nainštalovať klienta, prostredníctvom ktorého môžete synchronizovať vaše dáta buď to obojsmerne alebo jednosmerne s vaším úložiskom NAS. A tou druhou časťou tohto balíka je vlastne Synology Office Suite a Office riešenie. A to zahŕňa tie tri hlavné balíky, je to prezentácia, tabuľky a Word. Čo je veľkou výhodou, že ak používate také tie štandardizované súbory, môžete ich aj konvertovať do Synology Officeu. Takže ak používate napríklad riešenie od Microsoftu OpenOffice, stále môžete využívať riešenie Synology a konvertovať ho. Ďalšou veľkou výhodou tohto riešenia je spolupráca. Uvediem to na veľmi jednoduchom príklade. Ak napríklad pracujete pre vašu firmu alebo máte vlastnú firmu, máte nejakých zamestnancov a chcete, aby spolupracovali na nejakých spoločných projektoch, tak môžete využiť toto riešenie. Viacerí ľudia, viacerí zamestnanci môžu pracovať na rovnakom projekte a všetky tie dáta budú aktualizované. Ďalšou veľkou výhodou je verzovanie. Čo znamená verzovanie? Určite sa vám niekedy stalo, že ste omylom vymazali nejakú časť vašeho súboru alebo nejaké dôležité dáta. Alebo to bol nejaký zamestnanec, ktorý to omylom vymazal. Čo spravíte v tom prípade? Využijte možnosť verzovania, čiže sa dokážete vrátiť späť v čase, zistíte, aký užívateľ spravil nejaké zmeny a môžete tento súbor znovu nakopírovať a vytvoriť si viacej kópií alebo sa do toho daného časového momentu vrátiť. V neposlednom rade je tam veľká výhoda granulovaných prideľovaných práv. To znamená, ak máte zase zamestnancov s rôznymi právomocami, napríklad chcete mať nejakého manažera, ktorý má viacej právomocí a zamestnancov, ktorý menej, tak toto všetko je možné v rámci tohto riešenia. A takou poslednou časťou, ktorá je veľká výhoda, určite z vás, mnohí z vás viete, že Synology nemá iba on-premise riešenia, ale aj cloudové riešenia. A toto je jedna z noviniek, ktorá ešte nebola doposiaľ predstavená. Súčasťou tohto cloudovej služby Synology C2 je C2 Transfer. C2 Transfer je riešenie, ktoré je primárne určené na zdieľanie súborov s ďalšími ľuďmi. A čo je hlavnou výhodou toho? To vlastne je veľmi jednoduché, bezpečné riešenie, ktoré je šifrované a dokážete ho obmedzovať na iba určitý počet ľudí, určité e-mailové adresy. A toto riešenie, ktoré je už vlastne existujúce a môžete ho používať, bude priamo integrované do balíka Synology Drive. Poďme sa teraz pustiť do tej druhej časti a tou druhou časťou je komunikácia. Komunikácia obsahuje 4 jednoduché balíky. Ja som vlastne už spomínal, je to prvým balíkom je Mail+, čiže na vlastnom serveri sú to všetko on-premise riešenia. Môžete vytvoriť vlastný e-mailový server a spravovať vaše účty. Tou druhou časťou je Synology kalendár, ktorý je v súčasnosti aj na vašom mobilnom zariadení a je synchronizovaný s touto aplikáciou Synology Mail+. Tou treťou časťou sú Synology kontakty. Tie kontakty môžete využívať taktiež sú integrované do tejto časti a môžete ho využívať na spravovanie kontaktov, zdieľanie s ďalšími osobami a tak ďalej. Tou štvrtou časťou, ktorá je veľmi obľúbená taktiež aj u nás v Synology, v našej kancelárii, je Synology Chat. Je to veľmi jednoduchá, prívetivá aplikácia, kde môžete vytvárať rôzne skupiny, súkromné skupiny a môžete taktiež, čo je veľká výhoda, šifrovať správy, nakoľko Synology dbá vždy na bezpečnosť. Ale teraz sa poďme pustiť do toho, čo nás vlastne čaká a aké máme novinky pripravené, ktoré budú integrované do Synology riešení v rámci umelej inteligencie. Sú to také dva hlavné body. Tým prvým bodom je API rozhranie a tým druhým bodom je AI integrácia alebo integrácia umelej inteligencie. Iba v skratke, aby som spomenul, API rozhranie. Synology dlhodobo sa zameriava na integráciu už stálych systémov a riešení.
A aj z toho dôvodu sa rozhodlo, že v blízkej budúcnosti uvedie API rozhranie. To znamená, že bude možné integrovať Synology riešenia do už stávajúcich systémov. Bude to veľmi jednoduchá integrácia, ktorú môžete personalizovať a automatizovať. Čo sa týka tej druhej časti, to sú hlavne riešenia AI integrácie, čiže umelej inteligencie. Tá sa skladá z troch hlavných častí. Tou prvou časťou je AI generátor obsahu. A čo to vlastne je ten AI generátor? Možno to už bolo spomínané, Peter Mára to spomínal na rôznych prezentáciách a rôznych formách. Synology sa snaží nejako integrovať do svojich riešení. Tento AI generátor dokáže generovať rôzne formy obsahu. A poďme si povedať, aké to môžu byť formy obsahu. Čiže tou prvou časťou je generovanie dokumentov. Určite si to viete predstaviť na reálnych príkladoch, kedy nemáte čas vypisovať dlhé, zdĺhavé texty a potrebovali ste ušetriť nejaký čas. Tento AI generátor dokáže vygenerovať rôzne texty na základe nejakej referencie alebo vášho príkazu, ktorý vy zadáte a chcete vygenerovať. Tou druhou časťou je generovanie tabuliek. Toto riešenie je veľmi užívateľsky prívetivé pre tých užívateľov, ktorí používajú Excel alebo v preklade tabulky, ale nemajú možno taký level užívateľský na vysokej úrovni. Napríklad, ak chcete použiť nejakú určitú funkciu, ale nepamätáte si, ako sa tá funkcia napríklad volá v anglickom jazyku, tak toto generovanie tabuliek dokáže vlastne vpísať, alebo vy dokážete zadať príkaz, vpísať nejaký text, čo chcete spraviť s daným obsahom a vlastne ten generátor vám dokáže vygenerovať tieto funkcie na základe vášho textového príkazu. Potom treťou časťou je generovanie mailu. A to myslím, že bude asi aplikovateľné na každého. Každý určite poznáte tie dlhé maily, vypisovanie tých rôznych detailov a nemáte nikdy na to čas. Alebo by ste chceli možno z dlhodobého hľadiska ušetriť čas. A čo vlastne dokáže generovanie mailu? Bude to priamo integrovaný generátor, ktorý vlastne bude možný generovať nejaký text zase na základe vašich dotazov alebo vašich príkazov. Napríklad, ak chcete napísať text ohľadom nejakej konkrétnej veci, napríklad potvrdenie objednávky alebo zadanie nejakej objednávky, tak vy jednoducho zadáte nejaké heslo a to vám vygeneruje celý ten mail. A vy si ho následne môžete už iba nejako v krátkosti upraviť. A takou štvrtou časťou tohto generatívneho AI je vlastne zhrnutie e-mailových vláken. A zase sa bavíme o nejakej produktivite, ktorá dokáže zvýšiť vašu produktivitu. Určite veľa z vás si to zase vie predstaviť na vlastnom príklade, kedy napríklad máte dlhé maily, dlhé mailové vlákna, 30, 50 a viacej mailov, ale nemáte to čas čítať. A chcete dostať tú podstatnú informáciu z tohto mailu. A čo dokáže táto funkcia? Že dokáže spraviť sumárum celého toho mailového vlákna. Viete si predstaviť, že sú tam nespočetné množstvo textu, ale vy to nemáte čas čítať. Čiže toto je funkcia, ktorá dokáže spraviť sumárum týchto vašich textov. Poďme prejsť teraz do druhej časti. To je vlastne optimalizácia pomocou referencií RAG. A čo znamená táto skratka RAG? To by sme si možno mohli dať taký tréning. Vie niekto z vás, čo znamená skratka RAG? Myslím, že toto už bolo aj spomenuté čiastočne na prezentácii od Petru Máru. Ale ja vás asi nebudem napínať, takže RAG v angličtine znamená Retrieval Augmented Generation. Čiže je to neviem ani ako to preložiť v podstate, ani to radšej nebudem skúšať. Takže Retrieval Augmented Generation. Čiže je to možno nejaké vyhľadávanie alebo rozšírené generovanie. A v čom to vlastne spočíva v tomto princípe? To funguje na základe nejakých referencií. Napríklad, ak máte vytvorené nejaké texty, povedzme, že píšete nejaké články na nejakú tému a chcete napísať podobný článok na nejakú inú tému, ale chceli by ste si zachovať svoj štýl písania. Táto funkcia dokáže zobraziť alebo zobrať vaše
vaše texty alebo váš obsah, ktorý ste niekedy v minulosti vytvorili, zoberie to ako referenciu, vytvorí nový text, ale použije ten štýl, ktorý ste už predtým používali. To môže byť zase zvýšenie produktivity a šetrenie vášho času. A teraz prechádzame už tej poslednej časti, ktorou je prevencia z tieňového AI. Aby som to uvedol možno na príklade, ale ešte predtým by som chcel povedať jednu štatistiku, že približne 87% zamestnancov si do práce prináša vlastné technológie. Tam môžete vidieť aj skratku BYOAI, Bring Your Own AI. To znamená, na reálnom príklade, ak ste nejaký zamestnanec firmy a chcete použiť napríklad ChatGPT, chcete si ušetriť čas a chcete si vytvoriť nejaké texty. Čiže je veľa zamestnancov, ktorí používajú ChatGPT bez toho, aby váš zamestnávateľ s tým súhlasil. A častokrát sa stane, že vy používate nejaké dáta, ktoré sú veľmi citlivé. Môžu to byť dáta o firme, dáta o vás, o nejakej IP adrese a tak ďalej. Čiže môžu to byť rôzne citlivé dáta, ktoré nechcete, aby ste zdieľali s treťou stranou alebo s riešením, povedzme, uvediem na tom príklade ChatGPT. A na to slúži vlastne konzola Synology AI. A čo to vlastne je? Je to vlastne konzola, ktorá dokáže byť integrovaná do modelov AI. A dokáže sledovať prístupy a odstrániť citlivé dáta. Možno je to takto komplikované, ale poďme si to ukázať na jednom príklade. Napríklad, predstavte si, že ste užívateľ, že ste nejaký zamestnanec. Máte tam nejaké dáta, ktoré sú citlivé. Je tam povedzme meno, je tam nejaká IP adresa a vy ju nechcete zdieľať s ChatGPT. A možno, keď máte krátky text, to môže byť jednoduché, ale predstavte si, že máte stovky strán textov s citlivými dátami. Predstavte si, koľko času by vám trvalo, keby ste museli odstrániť všetky tieto citlivé dáta. A na to slúži AI konzola od Synology. Táto konzola bude priamo fungovať na Synology hardware, čiže bude to on-premise riešenie. A čo robí táto konzola? Táto konzola dokáže analyzovať dáta a odfiltrovať tie citlivé dáta. Čiže zoberie dáta, odfiltruje tie citlivé dáta a následne ich pošle do povedzme riešenia ChatGPT. Ten dostane dáta, tú vašu požiadavku spracuje, pošle ju naspäť a ide to zase do tej konzoly a zase to šetrí čas tomu zamestnancovi, ktorý nemusí ďalej ten text upravovať. Čiže ten zamestnanec dostane naspäť tie plné dáta, ktoré sú už aj s tými citlivými dátami a nemusí to znova upravovať. Čiže toto je jedna z foriem, ktoré vám dokážu šetriť veľa času a je to postavené na biznisovom riešení pre podniky a zamestnancov. Takže toto bola časť AI a poďme si zhrnúť, čo sme si dneska predstavili. Takže na začiatku som spomínal, že Synology Office Suite, ako väčšina z vás pozná, má riešenie pre kanceláriu a spravovanie súborov. Tieto riešenia sa rozdeľujú na dve časti. Tou prvou časťou je spolupráca a komunikácia. Čo je hlavnou a najväčšou výhodou, je to veľmi jednoduché, intuitívne riešenie. A už ako som spomínal, je to on-premise riešenie, ktoré zabezpečuje jednoduchú správu a z dlhodobého hľadiska je nákladovo efektívne. Čo sme si povedali potom ďalej, bolo, ako môžete zefektívniť svoju prácu a spoluprácu. A to sú dve veci, ako to môžete spraviť. Ako som už spomínal, je to prístup k API a tým druhým spôsobom je pohodlnejší workflow s generatívnym AI. A tým sme na konci. Ja by som vás chcel veľmi pekne poďakovať a tým by som rád odozdal slovo Davidovi, ktorý sa bude snažiť preveriť vaše vedomosti. Ďakujem veľmi pekne a teším sa.